Je tu ďalší diel série Japonsky s Yetim. V minulej lekcii, v minulom videu som dokončil kapitolu Hiragana 1. A paradoxne, až teraz na záver, nasleduje teória, nasledujú tipy k tejto lekcii. Vítaj v kurze japončiny. Veľa ľudí považuje japončinu za ťažkú reč pre angličanov. Je to pravda iba čiastočne. Niektoré aspekty japončiny sú dosť ľahké, napríklad zvukový systém, to znamená výslovnosť a veľa gramatiky je ľahkej. Systém písania. Japončina používa tri systémy. Hiraganu, katakanu a kanji. Hiraganou sme začali. Je to vlastne nie abeceda, ale ako keby slabikár. Sú to nie jednotlivé zvuky, ale slabiky. Katakana sa používa pri cudzích slovách a pri niektorých zvukoch. Je to tiež ten slabikový systém. Kanji sa používa na čínske znaky, alebo kanji sú čínske znaky používané v japonskom jazyku na zápis podstatných mien slovies a pridávnych mien. Kanji teda nie je fonetická. To znamená, musí sa naučiť každú výslovnosť individuálne. Máme tu celú tabuľku hiragany. Pozrieme si iba tie slabiky, ktoré sme sa už učili. A, I, U, O, K, Q. Potom sme mali sa, ši, či. Ni, na, ha. Napríklad v tom slove ohajo, ale keď je to samostatne, tak tá výslovnosť bola va. No a to pomaly hádam bude aj všetko. Ešte sme mali jo. A no. No je zvláštna. Slabika je vlastne spoluhláska. A tá spoluhláska sa vyskytuje iba na konci nejakej inej slabiky. To znamená, že v japončine nenájdeme žiadne slovo, ktoré by začínalo na N.